Tak kolegovia síce dorazili, ale neviem, či by uhasili niečo v takom stave. Neviem, ale je milé, že sa na to nechali nahovoriť. Áno, presne tak. Poďme ďalej. Milujú vôňu benzínu a radi počúvajú burácanie nadúpaných strojov. 5000 milovníkov motoriek sa opäť stretlo na najväčšom motozraze na Slovensku. No a my sme boli pri tom. V spanilej jazde okolo Zemplínskej Širavy sa viezlo až niekoľko tisíc motorkárov. Prišli sem zo všetkých kútov sveta. Talianska, z Nemecka, z Holandska a dokonca už sme zaznamenali aj účastníkov zo Spojených štátov. Pre Eda znamená motorka všetko. Vystihuje totiž jeho životný štýl. Aj preto precestoval na Širavu 500 kilometrov. Východňári sú dobrá partia, vedia piť. Ja som záhorák, takže som v podstate východňáčov nedošiel do Prahy. Takže rád sem chodím. Tak je to všetko o kamarátstve, tie nové kontakty, pokecáme o všetkom, o motorkách, o ženách, nejaké pivko večer dáme. Motorky na 100 spôsobov, od skútrov až po poriadne nadúpané mašiny. Jednou zo zaujímavostí bol aj tento netradičný dom na 2 kolesách. Vlado a Tatiana si ho nevedia vynachváliť. No, motorka s prívesom, je to náš taký malý karavan, naše také obydlie. No, pozrite sa, ako to vyzerá sami. Marian Ujházy a Jaroslav Kravská, televízia Markíza.